všetkým. Asi tak možno v skratke charakterizovať postavu Zuzany Farkašovej zo seriálu, ktorý je zároveň čiernou komédiou i rozprávkou pre dospelých. Samozrejme, že hovorím o Hrobároch. No a v nasledujúcich minútach budeme hovoriť o Zuzane. A s kým iným by sme o Zuzane mohli hovoriť ako s Kristínou Svarinskou? Vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, krásny deň. Obľúbili ste si túto postavu? Samozrejme. Veselú a rado, ako to slušne povedať? To je s veľkým srdcom, áno, takú veľkosrdečnú. Áno, áno, áno. Obľúbila som si ju, pretože ja si myslím, že nič krajšie ako rozdávať lásku. A samozrejme, každý má na to svoje spôsoby a Zuzana má práve tento špecifický. Ale no. taký ten najotvorenejší, by som povedal. Áno, taký veľmi priamy, hej. Hrobári sú čierna komédia, sú tam naozaj že dosť uletené veci, veľmi čierny humor. Nemali ste problémy z toho, alebo máte radi takýto humor? Musím sa priznať, že keď som čítala scenáre, tak bola som na pochybách, že ako to príjme slovenský divák, pretože humor Petra Kolečka, ktorý je autorom scenárov, je veľmi špecifický a nebola som si istá, že či slovenský divák je zvyknutý na tento štýl a druh humoru, ale podľa reakcií pravdepodobne áno. A myslím si, že som podcenila slovenského diváka trošku v tomto. Stretli ste sa aj predtým s prácou Petra Kolečka, ja len upozorním, že Peter Kolečko je autor seriálu Most, ktorý sme vysielali nedávno, ale v tom čase, keď sa nakrúcali Hrobári, Most ešte myslím vonku ani nebol. Myslím, že bol nakrútený. Neviem, ako je táto časová následnosť, ale Most som videla, takže a hlavne poznám Petra, nechcem povedať, že by sme sa poznali nejak blízko osobne, ale jeho tvorbu a jeho prácu poznám, takže vlastne bola som pripravená na tento druh humoru. A podielal sa aj on priamo na nakrúcaní, že bol priamo na mieste a že by do toho kecal svojím spôsobom? Pri mojom pôsobení na placi som ho nestretla a neviem, že či sa tam objavil. Myslím, že nie. Myslím, že on sa si tak napíše a potom už to nechá na Ja, nech si to už urobia. Nech si to už natočia, ako chcú. Do akej miery ste sa museli držať toho scenáru? Myslím, že či tam bol priestor na nejakú tú improvizáciu a tak. Ja myslím, že celkom, teda z mojej strany, celkom som sa držala toho scenáru. Samozrejme, keď vyplynula nejaká konkrétna situácia alebo konkrétne improvizovanie, tak sme potom išli po tej línii, ale nebolo to úplne zimprovizované. Je to všetko naozaj práca Petra Kolečka. Nacvičujú, alebo respektíve, no, nacvičujú. Sú napísané a nacvičujú sa aj také tie háklivejšie scény, o ktorých tam teda nie je núdza, keďže Zuzana má také veľké otvorené srdce. Väčšinou tieto scény sa snažíme ísť na prvú, druhú dobrú, samozrejme, s ohľadom na všetkých zúčastnených. Ale samozrejme, treba brať do úvahy aj všetky technické zložky, kamera, zvuk, svetla, proste, aby to všetko šlapalo. A samozrejme, keď nám vypadne text, tak nedá sa nič robiť, musíme zopakovať. Priznám sa, že si to neviem predstaviť, že aký to je pocit hrať naozaj takéto háklivé scény, keď okolo je hromada ľudí, no, tam to svietia, no, všetci mudrujú, do toho rozprávajú. Teraz a teraz zrazu máte byť vláčna, máte byť akože plná citu a už vášne. Áno, tak je to moje povolanie, musím povedať. Dala som sa na túto cestu strastiplnú a prináša aj takéto zážitky a skúsenosti. A našťastie toto je formát seriálu, kedy sa dá na to pozrieť aj s humorom. Horšie je, keď točíte nejakú drámu alebo proste náročnejšie veci. Než, tak áno, ale zasa tu treba môže nastať situácia, že fakt, že máte byť vášnivá a také tie psie oči mať a tak a strašne sa vám chce smiať. Áno, to sa stáva často. Musím povedať, že aj pri tomto nakrúcaní to bolo celkom zábavné. A tak nič sa nedá robiť. No tak sa zasmejeme a ideme ďalej, no tak akože. Stávalo sa často, že ste museli zábery opakovať. Teraz nemyslím tieto háklivé, ale tak vo všeobecnosti, že bola naozaj pri tom nakrúcaní zábavného seriálu bol aj zábava. Ja mám pocit, že niekedy je to práve naopak. Že niekedy, keď sa
točí zábava, tak je tam zvláštne vážna atmosféra a práve keď sa točia nejaké dramatické situácie, tak vtedy sa to tam nejak zvlášť, tak sa to tam tak uvoľní a dochádza k veľmi komickým situáciám. Naozaj, to by som nepovedala, nie? Tak ono sa hovorí, že najťažšie je robiť zábavu, aby sa ľudia smiali, že to je najväčší, akože herec, nehovorím, že problém, ale výkon by som to nazval. Je to pravda, rozosmiať diváka je asi o mnoho ťažšie, ako ho rozplakať. Teda ja si tak myslím z môjho pohľadu. A vy tam na tom placi máte nejakých tých divákov, samozrejme z toho štábu, tí sa zvyknú smiať na tých scénach, alebo už keď to robíte šiestýkrát, tak už by sme teda mohli ísť, máme pauzu. Áno, keď to robíme prvý, druhý krát, tak je to zábavné, ale samozrejme, keď sa to opakuje 6., 7., 8., 10., 12. krát, čo našťastie sa nestáva často, tak nervozita stúpa. Je úplne jedno, že či to je vtipné, alebo nie je to vtipné. Aký je... V tomto je asi dosť rozdiel, keď hráte niečo zábavné v divadle a niečo pred televíznymi kamerami, lebo pred tými kamerami hráte len také úseky maličké. V divadle to hráte celé od začiatku do konca. Áno, presne tak. Častokrát nakrúcame scény, ktoré nenasledujú chronologicky po sebe. To znamená, že ja neviem, ideme z jednej časti, potom z druhej, potom začíname s siedmou, potom ideme z prvej časti. Častokrát človek nevie, kde sa nachádza a musí sa veľmi rýchlo zorientovať. Kdežto v tom divadle je to naozaj aj od začiatku do konca a je to taký živý organizmus a práve preto je aj to divadlo vlastne to predstavenie je každý večer iné. A je to taká srdcovka, aspoň teda, čo som sa rozprával s hercami, tak stále to divadlo je taká jednotka pre nich. Áno, áno. A ja sa musím priznať, že ja som zase v tomto taká možno iná, lebo nerobím veľa divadla, aj keď mám ho veľmi rada, ale v podstate pre mňa je stále tá kamera také nejaké akože číslo jedno, jeden. No, to sú tie dosky, ktoré znamenajú svet. Áno, tak sa na to pozrieme. Ďakujem pekne. Danka, ideš.